Dovoľte mi predstaviť moju ženu. Drahá, toto je brat Leroy a Paul Kopp z Los Angeles, z Kalifornii. Som rada, že vás môžem privítať v našom dome, brat Kopp. Brat Branham, na tvojich dvoch veľkých kampaniách v Los Angeles, v chráme Kalvária, sme si všimli, že Pán Ježiš Kristus pracoval s tebou veľmi zvláštnym spôsobom. S tými úžasnými darmi, rozpoznávaním duchov ľudských srdc a tiež chorôb tela a tie znaky uzdravovania a zázraky, ktoré sa diali. Myslíme, že to bolo ohromné. Brat Branham, chcel by sme počuť viacej o tejto jedinečnej službe, ktorú ti Boh dal. Dobre, brat Kopp, vezmime to od začiatku. Narodil som sa na východe v Kentucky, v malej drevenej chatrči, blízko Burnsville v Kentucky. V to ráno, keď som sa narodil, povedali mi to moji rodičia, že tam dovnútra do tej miestnosti vstúpilo svetlo a zastalo nado mnou. Moji rodičia neboli nábožní ľudia. Nechodili do žiadnej cirkvi. Samozrejme, to medzi nimi načisto spôsobilo rozruch. To svetlo ma nasledovalo po všetky dni môjho života. Nedávno ho odfotili v tom vedeckom svete, ako to tu vidíte. Myslím, že ste oboznámení s tou fotografiou. Bola vedecky potvrdená, že to bola jediná nadprirodzená existencia, ktorá bola vedecky odfotografovaná. Podľa mojej mienky, to je ten istý anjel Boží, ktorý nasledoval deti Izraelove z Egyptu do Palestíny. Vy sami ako učení viete, že to bol anjel zmluvy. Nikto iný ako náš Pán Ježiš Kristus. A keď bol tu na zemi, zamanifestovaný v tele, on netvrdil, že je veľkou osobou. On povedal, že syn nemôže činiť nič sám od seba, len to, čo mu ukazuje Otec. V Evangeliu Jána v 5. kapitole, asi poznáte to písmo, Ježiš prechádzal popri tom známom rybníku Betesda. Čítame, že tam bolo veľa ľudí, mrzákov, slepých, chromých, porazených, ktorí čakali na pohnutie vody. Bolo to divné, že on poslúžil len tomu jednému. Ale ak si všimnete, on vedel, kde ten človek bol. Otec mu to ukázal. On uzdravil tohoto jedného. Možno, že on nebol chromý, ale on len ležal na lehátku. Ale Ježiš ho uzdravil. Potom ďalej v tej kapitole čítame, asi v 19. verši, že Židia pochybovali o ňom. Možno, že i dnes by ľudia pochybovali. Prečo by Boh prešiel okolo miesta, kde boli všetci títo ľudia, chromí, porazení a slepí, a neuzdravil by ich všetkých? Ale tu zacitujem jeho slová. On povedal, amen, amen vám hovorím, že syn nemôže činiť nič sám od seba, iba to, čo vidí činiť svojho otca. Lebo čokoľvek on činí, to podobne činí aj syn. Potom podľa jeho vlastných slov, jeho služba bola založená na videniach od jeho otca. Či by to potom bolo niečo zvláštne, keby jeho služba bola takto desená ďalej, ako to on zasľúbil svojim učeníkom? Skutky, ktoré ja činím, vy tiež budete činiť, ešte väčšie ako tie, pretože ja idem ku svojmu otcovi. On povedal, ešte chvíľu a svet ma viacej neuvidí, ale vy ma uvidíte, lebo ja budem s vami i vo vás až do skončenia sveta. Ježiš Kristus ten istý včera, dnes i na veky. Verím, že v týchto posledných dňoch toto potvrdzuje zmrtvých stanie Ježiša Krista, ktorý žije medzi svojim ľudom a činí tie isté znamenia a zázraky, ktoré on činil tam vtedy, keď bol na zemi. Keď som mal 7 rokov, presťahovali sme sa z Kentucky do Indiány, trochu povyššie, ako bývame teraz. Vtedy sme nosili vodu zo studni, asi na jeden blok za tou usadlosťou. Jedno pekné septembrové popoludnie, ako som niesol vodu zo studni, asi v polovici medzi domom a studňou stál veľký topoľ. Keď som prechádzal okolo neho, vietor sa krútil v tom strome. My to nazývame vzdušný vír. Nebolo to nič zvláštne v tom ročnom období, ale ten vietor sa stále krútil v tom strome, neodchádzal. Zastal som, aby som sa pozrel, čo to je. A z toho víru prehovoril hlas, ktorý hovoril: nefajči, nepí, ani nijako neznečistuj svoje telo, pretože ti bude daná práca, keď budeš starší.
Prestrašený? Nie je to na to slovo. Rýchlo som bežal domov. Povedal som svojej matke, že zo stromu niekto ku mne hovoril. No ona si myslela, že som rozrušený a dala ma do postele. Ale odvtedy začali prichádzať videnia a keď toto prichádza na mňa, produkuje to videnie. Som schopný povedať ľuďom, čo s nimi nie je v poriadku a čo musia urobiť a hriechy, ktoré v živote zatajili. Keď som mal 37 rokov, jednej noci som sa modlil vo svojej izbe. A keď som vstal, všimol som si na podlahe svetlo. Rozhliadol som sa dookola, aby som videl, odkiaľ ono prichádza, a ono prichádzalo z hora. Ohnivý stĺp visel rovno hore a vrhal svetlo na podlahu. Počul som niekoho prichádzať. Pozrel som sa. Cez tú miestnosť do toho svetla prišiel muž. Ako človek mohol mať okolo 80 kg. Mal tmavé vlasy, po plecia, olivovej pleti, bol bosý. Bol som prestrašený. A on mi povedal, neboj sa. A len čo som počul ten hlas, poznal som, že to bol ten istý hlas, ktorý stále ku mne hovoril. Ale prvýkrát som ho videl v ľudskej podobe. On povedal, som poslaný z prítomnosti Božej, aby som ti povedal, že sa budeš modliť za chorých ľudí. Veľké znamenia a zázraky budú nasledovať tvoju službu a budeš sa modliť za kráľov a monarchov a za iných. Ale ja som mu povedal, že som biedný človek, nemám žiadne vzdelanie, nebudem schopný vykonávať túto prácu. On povedal, že ako Mojžišovi boli dané 2 znaky na potvrdenie jeho služby, že im nebudú dané 2 znaky. Jeden bude modlenie sa za chorých, zázraky, a druhý budeš poznať tajnosti ľudských srdc. Povedal som mu, že som sa modlil za toto, ale že mi ľudia povedali, že je to z diabla tá služba. Ukázal mi mnoho miest písma, ktoré, ako keď Filip prišiel k Natanaelovi a Natanael prišiel ku Ježišovi, Ježiš mu povedal, kde on bol. Keď on bol pod tým stromom, keď ho Natanael našiel. Mnohé ďalšie miesta písma, ako o žene pri studni a o tom, ako je bol zjavený jej hriech. Keď jej Ježiš povedal, že mala 5 mužov. Ona odišla do mesta a povedala, toto je Kristus. Ukázal mi mnoho ďalších miest písma. Povedal som mu, pôjdem. On ma uistil, že vždy bude so mnou. A ty vieš, brat Kop, i svet vie o tých veľkých veciach, ktoré sa dejú v tej službe. Mysleli sme, či tieto videnia, či si budem môcť po dlhom čase na ne spomenúť. Pred nedávnom, aby som bol presný, jedno som mal asi pred 4 rokmi. Na kraji cesty ležal mŕtvý nejaký chlapec. Zrazilo ho auto a bol zabitý. A mal byť vzkriesený z mŕtvych. No, povedal som o tom každému. Prorokoval som o tom po Spojených štátoch a Kanade. Tisíce ľudí si to zapísalo do svojich biblií na prázdnu stranu, že toto sa stane. Jedného dňa, keď sme boli v Škandinávii na evangelizačnej ceste, išli sme dole do Fínska, Skobio, a tam pri ceste bola zhromaždená skupina ľudí. Skláňali sa nad niečím. Zastali sme a vysadli, aby sme sa pozreli. Bol tam malý chlapec. Všetko vyzeralo tak, ako mi to bolo ukázané. Povedal som bratovi Moremu, aby sa pozrel do svojej Biblii, či to nie je tá scéna. Áno, povedal. Kľakol som si a poprosil nášho pána Ježiša, aby potvrdil slovo, ktoré ukázal a povedal, že to sa stane. Ten malý chlapec skrze nášho pána Ježiša znovu ožil. Dnes je živý a zdravý. Brat Kop, toto je len trochu z toho, čo náš pán dnes robí v tejto službe, ktorú mi zveril. Podľa mojej skromnej mienky to má potvrdiť jeho slovo, to, čo on zasľúbil, že sa má stať v tomto čase. Vidíme, že to sa dnes deje. A teraz, čo sa týka evangelizačnej kampani v Izraeli, brat Kop, veľmi rád budem slúžiť nášmu pánovi v Izraeli. Verím, že moja služba bude pre Židov veľmi účinná, pretože, ako hovorí písmo, Židia hľadajú znamenia a Gréci múdrosť. Veríme, že mnohí Židia i ostatní ľudia v Svätej Zemi uveria, že Ježiš Kristus je Mesiáš, keď uvidia kresťana, vyplňujúceho proroctvo Joela zo Starého zákona. Áno, brat Kop. Myslím, že sa odvolávaš na Joelovo proroctvo v Starom zákone, Joel 2.28. Ako on prorokoval, hovoriac, že v posledných dňoch on vyleje svojho ducha na každé telo. Synovia a dcéry budú prorokovať, starcom sa budú snívať sny a mládenci budú vídať videnia. No, brat Branham, myslím, že na dnes sa musíme rozlúčiť. Bolo to pre nás naozaj veľkou radosťou a povzbudením. Tak musíme už ísť. A ak dá pán, uvidíme sa za niekoľko dní v Chicagu.
Pánovia, som rád, že ste ma dnes navštívili. Budeme sa spolu modliť, aby tie zhromaždenia v Chicagu boli úspešné a z Božej milosti dúfam, že vás tam za niekoľko dní stretnem. Vypijete si šálku čaju prv, ako pôjdete? Ďakujeme, sestra Branhamová, to mi dobre padne. Ďakujem.